Vábeniu chladničky najmä večer odolá málo kto. Ak chcete mať potraviny v nej čo najdlhšie čerstvé, mali by ste ich mať správne uložené. Nahádzať nákup do nej nestačí. Maslo sa s klobáskou nekamaráti. Pri firemných chladničkách je tu trocha problém. Typický príklad, ako by to nemalo vyzerať, všetko je všade a tortu cítiť po údenom. Ešte, že existujú uzatvárateľné nádoby. Potraviny majú v chladničke svoje miesto. Ak chcete, aby nenapáchli a vydržali čerstvé čo najdlhšie, treba ich starostlivo rozmiestniť. Nie. Neukladám. Vyložím to tam, kde mám miesto. My máme vlastnú pyramídu spravenú v chladničke. Jogurty a potom nejaké mäso a na spodku zelenina. Mäso osobitne, syry osobitne. Odporúčania sú jasné. Ľudia trochu poznajú fyziku a vedia, že to teplo stúpa hore, takže aj v chladecí priestore by sa tak dá rozdeliť, že ten vrch je predsa len teplejší oproti spodku. Do hornej police patria varené jedlá a načaté potraviny, nižšie mliečne výrobky, ešte nižšie rôzne nárezy a dolná zásuvka patrí ovociu a zelenine. Možno na maslo sú skôr police určené vo dverách, nemajú takú hmotnosť, až tak veľmi nezaťažia dvere. Práve do dvierok ukladáme ešte aj vajcia či nápoje vo fľašiach. Nie však na celé mesiace. Najviac asi týždeň vydržia v chladničke vajcia, maslo a mlieko. Surové mäso treba spracovať už na druhý deň. Ak má nejaká potravina veľmi výraznú voňu, treba ju dať do teglíka. Naopak zelenina v špeciálnom boxe v igelite byť nemusí, no a dôležitá je aj správna intenzita chladenia. V chladničke by malo byť +5, v mrazničke -18 stupňov Celzia. A keď sme už pri mrazení, aj to má svoje limity. Najdlhšie vydrží mäso. Pre pečivo je strop pol roka a slaninku či šunku by ste zmrazené nemali nechávať viac ako mesiac. Ceny potravín stúpajú, ak nechcete vyhadzovať, ale siahnuť vždy po kvalitných zásobách. Oplatí sa prilepiť na obal vždy aj lístok s dátumom zamrazenia. Ivana Vánsová, televízia Markíza.